Odvahe byť a zrieť ťa celú v láske ostáva žiť. Nebáť sa vysloviť už nahlas cítené zo srdca pocity žiarov, poháňané teba osloviť. Ty síce dávaš dôvod bytiu, oddanosti, no hráš sa s citmi, ktoré sú pravé a stávajú sa pre tvoje zmýšľanie tak prázdne. Srdce bolesťou krváca, a ty sa hravo smeješ, že vidiac utrpenie na druhom ťa baví a pod rúškom úsmevu sama ten cit ničíš, čakáš len na to, kto bude ten druhý, čo podľahne tvojej hre na lásku a faloš, čo úsmev síce krásny, no maskou na tvojich perách je. Len jed dáva žitiu a nemá prestanie. Tak odvahou sa podopieram a kričím bez prestania, aj keď si presvedčená o svojich pravdách a myslenie ťa poháňa živiť sa bezmocou, čo spôsobuje tvoja chladnosť a falošné sa hranie. Ty v noblese muža srdce pritiahneš a potom ho odhodíš, vytrhnuté, darované na dlani a zúfalstvom, zo smútku jednania sa napojíš od osoby, čo život by za teba dala bez akejkoľvek omluvy.